Takže čaute ľudia, dneska je tu Drake a dneska si zahráme Egg Wars na SGčkách, keď tak IP bude v popise. Takže, tu máme Egg Wars a môžeme sa ísť napojiť napríklad na tento server. Dobre, sme v hre a nazbierame irony a môžeme ísť nakupovať a na ostatné týmy. Dobre, takže máme to nazbierané a idem si tu niečo za to kúpiť. Napríklad armor. Vyjde nám aj na meč a myslím si, že teammate postavil cestu. Tam bude pár blokov chýbať. No jasné. Tak nič, idem naspäť. Dobre, máme to. A keby vám vadilo, že to video je nejak krátke, no tak som si nevšimol, že sem ide hráč. No tak som chcel povedať, že aby vám nevadilo, že je to tak krátke, ale nemal som moc čas na natáčanie. Stojí vylepšenie generátoru 20. To teraz kupovať nebudem, asi si kúpim len meč a idem. Staré PvPčko. Diamanty a idem naspäť. To stojí 5. Idem skúsiť ísť na nich. Tak asi nič. Dobre, tento raz celý armor, meč, aj bloky. V pohode, ešte nás žije dosť. Ja nemám krumpač. Takže opäť idem útočiť, tento raz už aj s krumpáčom. Fúha, asi by som vyskúšal ísť na tých červených. Tí nevyzerajú tak silne a je iba jeden, tak to bude v pohode. Dobre, červený dead. Ten už ma nezabije. Už len môže zdrhať. Dobre. Idem teda na ďalší tým. Kľudne s 9 diamantmi. Alebo že by som išiel... Idem si domov niečo kúpiť a asi pôjdem zabiť tých fialových. Dobre, idem už aj s diamantovým mečom. Idem teda ku tým zeleným. Fúha, všetci vyzerajú doma. Najlepšia, no tak, takéto armory, to neviem.
Že ma nevidí? Vidí. On ma nevidel. Videl. Takže opäť idem na niekoho. Tak, Doritík. Zelený. Tak, sme dead. Ja zdrham. Ku červeným. Tam to pôjde. Vyzerá, že tam ide jej teammate. Nie. Dobre, takže sme v hre. Je funkčný generátor na irony. Aha. Dobre, takže nejaké irony mám. Hej, a inak potom prepáčte za ten trošku horší strih, lebo ako som hovoril, nemal som moc čas na to. Dobre, takže sme na strede. No a už po mne niekto ide. Nie, on išiel ku nám. No tak to je GG. Dobre. Niečo si tu kúpim aj za tie goldy rovno. Tak asi nič moc. Jedlo nemám. Dobre, takže už idem. Znova na stred. Možno by som ja išiel na niekoho. Ďalšie goldy. Toto čo je za tým? Vyzerá, že oranžový. Ja mám pickaxe. Tak to je GG. No, čo už. Nie, zničili nám vajce. No, takže ďakujem, že ste si to pozreli a toto by bolo z dnešného videa asi všetko. A uvidíme sa pri lepšom videu, lepšom strihu. Čaute.